OK, Vlado, tak nás čaká zápas v sobotu. Ako si sa na tento zápas pripravoval? No, pripravoval som sa, si myslím, že dosť kvalitne. Či to bola už fyzická príprava, aj silová. Takže si myslím, že som dosť dobre pripravený. Dúfam, že mi ten zápas vyjde. Merzu poznáš, je to známy super, hej. Čo si o jeho štýle myslíš? Máš nejaké pre neho prekvapenia, alebo myslíš si, že on ťa niečím je schopný prekvapiť? Poznám, videl som ho viac menej, keď boxoval v tej Superlige. Myslím si, že to je taký tiež holandský štýl, aj keď teraz posledne bol aj na kráľových narodinách. Takže určite aj dačo z toho thajského štýlu tam má čo ukázať. Vyslovene niečo špeciálne na neho nemám prekvapené. Chcem ísť proste len viac menej dopredu a s takými silovými technikami ho rozbíjať. Čo iné okrem tohto zápasu? Ja viem, že sa nemá hovoriť o zápasoch ešte pred tým zápasom, keď sa neuskutoční, ale čo pre nás pripravuješ, aké zápasy do budúcnosti? No, viac menej vždy sa riadím tým zápasom najbližším, takže nechcem vraveť dopredu, keď ešte sám neviem, no ale chcem určite boxovať s tou svetovou špičkou, takže dúfam, že to budú stále lepšie a lepšie mená. V blízkej dobe ťa máme možnosť vidieť niekde na Slovensku? No, najbližšie to bude Banská Bystrica, kde by som mal zabojovať o nejaký opasok, takže dúfam, že to vyjde a tam sa uvidíme najbližšie. Dobre, ďakujem za rozhovor, dúfam, že sa bude dariť sobotu. A ja ďakujem. Čau.